Dobrý deň, som doktor Švehlík, pracujem ako medicínsky riaditeľ Centra hyperbarickej oxygenoterapie v Košiciach na Panelovej ulici. Naša spoločnosť sa venuje hyperbarickej oxygenoterapii posledných 25 rokov. V hyperbarickej komore dokážeme zvýšiť objem cirkulujúceho kyslíka 20-násobne. A teda aj tie časti organizmu, ktoré sú menej zásobené krvou, dostanú dobrú dávku kyslíka. Ja tomu zvyknem hovoriť takú kyslíkovú bombu. Tento efekt sa využíva hlavne pri liečbe diabetických nôh alebo pri liečbe úrazových poškodení mozgu, čo sú najčastejšie diagnózy. Taktiež liečíme malé deti, nakoľko môžu byť umiestnené aj spolu s rodičmi a nepotrebujú žiadnu masku, tak liečíme aj novorodencov či deti s autizmom. Sme jediní na Slovensku, ktorí sa venujú liečbe aj tých najmenších detí. Naša spoločnosť má uzavreté zmluvy o poskytovaní zdravotnej starostlivosti so všetkými zdravotnými poisťovňami a tieto v indikovaných prípadoch liečbu uhrádzajú. Takže neváhajte a kontaktujte sa s nami či mailom alebo telefonicky. Radi odpovieme na vaše otázky. Konzultácie sú u nás bezplatné.